Na čo sa práve pozeráte, je ortuť. Ide o kvapalný kov pri bežnej izbovej teplote. V tomto krátkom videu si ukážeme, že vie byť tuhá aj ako ostatné kovy. Každý kov má svoju teplotu tuhnutia, čo pri tomto kove činí minus 39 stupňov Celzia. Na vychladenie pod túto teplotu použijeme kvapalný dusík, ktorého teplota je približne minus 200 stupňov Celzia. Dusík pri kontakte s ortuťou vrie, pretože teplota varu dusíka je minus 196 stupňov Celzia. Hmla nad dusíkom je tvorená všetkým, čo dokáže dusík svojou nízkou teplotou zo vzduchu skvapalniť, poprípade vymraziť, napríklad voda, argón, oxid uhličitý. Po pár minútach ortuť zmení skupenstvo na tuhé a správa sa ako bežný kov. To je epické. Vytuhnutá ortuť je mäkšia než olovo, čo znamená, že tento hrubý kovový plát viem ohnúť rukami veľmi malou silou. Skúste to s rovnakým, ale zo železa. Po krátkom čase sa začne náš kov ohrievať a dosahuje teplotu minus 39 stupňov Celzia a skupenstvo sa mení naspäť na kvapalné, ako ortuť bežne poznáme. Keďže je stále veľmi studená, na jej povrchu sa vytvára námraza vody, ktorú počas experimentu na seba desublimovala. Ľudskou rečou rozumej primrazila. Na záver treba ortuť vrátiť do uzatvárateľnej nádoby a dôkladne skontrolovať pracovisko, či sme ortuť niekde nerozliali. Netreba zabúdať na to, že sa jedná o jedovatú látku. Čaute sa, majte sa.